Zastavím! Pustite každú jednu ešte zvlášť. Dajme, že poviem. Dajme, že dvojku. Jednotka. Výborne, druhá. No. To bola Santa Maria. To teraz... Titanic. Toto je Pinta. A ešte Nina. No to je druhá Kolumbova loď. No, a ja mám Pintu. Výborné! Super. A ešte Nina. Nina? No, Nina. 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 Daj na dvojku. Na trojku. Zachytilo výchor a ide. Ale iba trojku dá. Na tretí stupeň.